úvahy. Za to zodpovední tí politici, ktorí tu vládli a ešte stále vládnu. A tým pádom vyhovárať sa na niečo, čo spôsobili, že je problém pre slovenskú ekonomiku, je úbohé. Viete, neviem ako vy, ale ja si nemyslím, že keď niekto spôsobí požiar a potom príde s vedrom vody ho skúsiť hasiť, že ho treba za to chváliť. Podľa mňa ho za to treba potrestať. Čiže oni sú zodpovední za súčasný stav. Ale vrátim sa k podstate, čo som chcel povedať. Sledujte naše výstupy a robte si vlastný názor. Chceme vás presvedčiť odbornými argumentami a tým, že máme plán. Na rozdiel od ostatných politických strán, ktoré prezentujú stále nejakú víziu, určite ste počuli aj to, že teraz pán premiér dal zase urobiť Slovenskej akadémii vied za pár miliónov eur nejakú víziu Slovenska. Vízia je pre mňa sen, nejaká ilúzia, ktorú si vysnívate, nakreslíte, ale malokedy sa zrealizuje. My máme plán veľmi pragmatický, možno nie je taký herecky atraktívny ako vystúpenia tých ostatných politikov,